Čaute ženky, takže vidíme sa tu zase o týždeň pri ďalšom videjku. No, tento týždeň som písala vlastne do článku o tom, ako sa mi zo 16. stal 17. týždeň, alebo je to už vlastne 17. týždeň, len o tom vlastne som nevedela. Takže kľudne si to prečítajte. Ono to nájdete na stránke Baby, lebo určite viete už kde, ak pozeráte a čítate pravidelne. No a pri tomto videjku by som vám chcela spomenúť, lebo ja som v článku spomínala aj vlastne vyšetrenie v Martine. Chcela by som sa tomu trošku pomenovať viacej, lebo predsa len do článku sa to nedá všetko tak zhrnúť. No, dôvod prečo ako a tak som písala v článku, ma doktor poslal na vyšetrenie do Martina. Oni tam nerobia len vyšetrenia, ale čož je zaujímavé, robia tam aj 3D a 4D sonu. To je veľmi zaujímavé, pretože to u klasického nášho ženského gynekológa nenájdeme, teda nemajú to, pretože sú to špeciálne prístroje a špeciálne programy v tých prístrojoch, ktoré vlastne oni majú zaplatené, vedia ovládať, sú špecialisti na to a tak ďalej, majú nadstavbu nad klasického akože doktora so špecializáciou. No, a vlastne, ako som spomínala, tie vyšetrenia, robia tam vyšetrenia, už vám to spomeniem, aj toto. Robia tam vyšetrenia vlastne v prvom týždni, teda v prvom trimestri a v druhom trimestri aj v treťom trimestri, hej? Všetky tri trimestri vlastne, takže počas celého tehotenstva v podstate to rozdelí do tých troch vyšetrení. Prvé vyšetrenie je vlastne v prvom trimestri, ako som hovorila, tam ide iba o to, že či je dieťatko správne uložené, nejaké základné veci, či sa vyvíja dobre a tak ďalej. Tam nemá ešte veľmi čo akože až tak perfektne akože pozerať. Zväčšia pozerajú tu je, či aj to, či je dobre uchytené na maternici a v tom vnútri vlastne. No, čo sa týka druhého trimestra, to je veľmi dôležité, to mi vysvetlil aj môj gynekológ. Tam ide vlastne o vyšetrenie chromozomálnych rôznych akože porúch, ako je ten Downov syndrom, čo som spomínala. Tam už pozerajú, či sa aj vyvíja správne všetky možné orgány, mozog, plúca, čreva a tak ďalej, hej. Ale všetky základné orgány oni skontrolujú. Oni majú nejaké tabuľkové veľkosti, si myslím, podľa ktorých vlastne to pozerajú aj v tých systémoch. Porovnávajú, že či sa dobre vyvíja, alebo príliš pomalý, alebo je tam nejaká veľká stagnácia a tak ďalej. Čo sa týka toho tretieho trimestra, tak tam to zase tiež nie je až také dôležité ísť na to vyšetrenie a platiť si za ňo, hlavne to aj. Pretože tam už pozerajú iba veľkosť toho plodu, obzerajú ho, či už je akože finálne, či má všetky tie orgány vyvinuté a tak ďalej. Tam toto vyšetrenie vám dokáže v podstate spraviť aj gynekológ u vás v gynekologickej ambulancii, pretože on má tiež sono, síce obyčajné 2D, klasické, ale dokáže to tam nejako proste pomerať a zistiť, či je to vlastne v poriadku. Preto zväčša to tie vyšetrenia v prvom a v treťom trimestri robievajú klasickí gynekológovia, vaši, ale zväčša na toto v druhom trimestri posielajú práve tým špecialistom, ako je napríklad pán doktor Grochal v Martine. Mňa teda tam osobne poslal môj gynekológ, pretože jediný na strednom Slovensku, tak mi to bolo tiež vysvetlené. No a oni, ja si myslím, že sa tým trošku aj tak akože chránia, že či je to všetko v poriadku, či je dieťatko zdravé a tak ďalej. Keby náhodou ten triple test nevyšiel alebo niečo také, jednoznačne posielajú. Ale oni už zvyknú teraz posielať skoro všetky vlastne pacientky a sú to aj viacerí gynekológovia, nielen ten môj na Slovensku a v Bystrici. A takže ono, není to zlé. Ja si myslím, že je to fajn, hlavne aby ste sa vy mamičky ukludnili, boli v poriadku, že všetko zdravé, šťastné, že to v poriadku, ale
Je to otázne, no, lebo 80 eur iba za vyšetrenie. Či už ide o to vyšetrenie v prvom trimestri, v druhom alebo v treťom, hej. Všetky stoja 80 eur jedno. Takže je to celkom dosť peňazí na vyšetrenie, z ktorého vlastne sice budete vedieť, môžete byť kľudná, že všetko v poriadku a tak ďalej, pretože keby náhodou nebolo niečo v poriadku a dieťatko by malo mať nejakú vadu a tak ďalej, tak pokiaľ viem, tak zo zákona na Slovensku, v Čechách, neviem ako to je, tak tam my máme uvedené, že do 24. týždňa tehotenstva je možné ukončiť tehotenstvo, ak má byť to dieťatko a ten plod vlastne, ten novorodenec nejako postihnutý, chorý a tak ďalej. Sú tam nejaké ďalšie podmienky, to už som všetko nečítala, ale toto viem, že do 24. týždňa. Práve preto to robia do 20. týždňa. Vyšetrenie v druhom trimestri od 18. do 20. týždňa, hej? To prvé je, myslím, do 13. týždňa a v 3. trimestri je to od 30. týždňa a vyššie, hej? Takže to je už tak. A čože je ale zaujímavé, o čom som chcela hlavne povedať, tak je, že vlastne v tom Martine robia aj, ako som spomínala už, tak robia tam 2D, teda akože klasicky to má aj náš gynekolog, ale 3D a 4D sono. To je veľmi zaujímavé. No, aký je medzi tým rozdiel? To sa asi chcete spýtať. 2D sono je klasické sono, ktoré má gynekolog v každej ambulancii, hej? Takže vidíte akože v podstate plocho to dieťatko. Vidíte, že má tvary, hej, ale je to ploché a je to čierno-biele. Je to klasické. Ak si vypýtate fotku alebo gynekolog vám automaticky dáva fotku vaše dieťatka, tak to je vlastne 2D sono, hej. Klasicky vy to vidíte na takom, ako to nazvať, no, v takom tvare proste, hej, a tu máte uložené dieťatko niekde. To je klasické 2D sono, hej. 3D sono, ten pán doktor v Martine už má aj farebné. Tam už môžete aj farebne vidieť vlastne to dieťatko. V podstate tak ako na 2D sono, len je to farebné a už tam vidíte aj ten tvar, už vidíte aj tú akože kožu, aj to vlastne zafarbenie. Čiže zaujímavé, lebo vidíte ho, ako keby ste ho mali pred očami z toho brúška, hej? A pritom ho nemáte, pritom je pod kožou, aj pod tým všetkým uložené tam v bezpečí. A vidíte ho, aké bolo pred vami. Takže to je krásne. Plus to 4D sono, to je, neviem ako dlho je to na trhu alebo na svete to funguje. Ale je to fakt malý zázrak, by som to nazvala. Pretože oni vám to dokážu nahrať na DVD alebo na USB kľúč. A tam vám dokážu vlastne nahrať celé dieťatko, ako sa hýbe v tom brúšku. Či už tváričku, ručičky, nôžky, celé proste dieťatko, aj s tlkotom srdiečka. Aj tie pohyby, ktoré vykonáva, či už rúčkou buchne, alebo nôžkou kopne, alebo si cmula prst v ústach, alebo je opreté o rúčku, aleška, spinka. To už je jedno, čo robí, tam to všetko uvidíte. Neviem, v akej dĺžke teda nahrávajú to video toho dieťatka, ale aj keby to boli 2 minúty, tak sú to asi veľmi krásne 2 minúty pre tú mamičku a hlavne je to pamiatka na celý život, lebo je to pamiatka na to, ako vy ste ho mali vlastne v brúšku, ako tamto dieťatko žilo, nažívalo si a ako mu bolo a sú to vlastne prvé fotky a videá toho drobca ešte nenarodeného, hej, takže kedy si toto nebolo. Takže ja si myslím, že teraz by sme si to mali veľmi akože vážiť. No a keďže je to takýto parádny výdobytok doby, tak si za to pýtajú aj vlastne peniažky, pretože nerobí to každý, nemá každý na to tie programy a systémy, ako som hovorila. Takže u tohto doktora v Martine, čo som pozerala vlastne ceník služieb, tak ako som hovorila, vyšetrenia stojí všetky 80 eur. Ak je to klasické iba sono vyšetrenie a je to jedno, v akom je tom týždni alebo hoci čo, proste chcete byť vyšetrené profesionálom, tak je tam 50 eur.
ale neskontroluje nič konkrétne, iba on ho vyšetri, či v poriadku, povie a tak ďalej. Takže to je už veľa. A vlastne to 2D sono vám robí gynekolog, 3D sono, tú farebnú fotku, to vám vlastne spravia za 5 eur v Martine a za 10 eur je to video. Takže to 4D sono, hej. Takže keď si priplatíte 15 eur, tak môžete mať aj to 3D aj 4D sono dokopy. Krásna pamiatka, lenže keď to spočítate aj s tými 80 eurami za vyšetrenie, hej, tak už ste skoro na stovke. Takže tam je tá suma dosť vysoká, si myslím, ale ak chcete mať parádnu pamiatku, tak určite to stojí za to. Akože ono tých 10 eur hocikedy necháte, či už v lekárni za hlúposti, nejaké lieky, mastičky, alebo krémy na tvár, už hoci čo sa kúpuje v lekárni, alebo to necháte v obchode, v potravinách. Takže tých 10 eur, ja si myslím, nie je to každý mesiac, ne? Je to jednorázových 10 eur, takže tú desku by si tam podľa mňa mohli nájsť na takéto niečo krásne, aby si to potom neľutovali, keď budete vlastne, keď už porodíte a budete si tlcť hlavu, že dokeľu. Mohla som si nechať spraviť to sono. Mala by som parádny zážitok vlastne aj spomienku na to dieťatko. Aj keď musím vám povedať, že no, a to 4D sono vlastne spočíva v tom, že klasickým si myslím, že tým oným vám po brúšku chodia a nahrávajú to. Len tam ide o to, že to sono vydávate vlny, ako som hovorila. Ono sa to odráža od dieťatka. Ak to dieťatko nemá dobrú polohu na to video, aby tam aj niečo bolo vidno, nielen chrbátik a ričku, hej? Lebo keď už si zaplatíte za to, tak chcete vidieť aj tú tváričku, ručičky, ten predok. No a keď to není vlastne vidno na tom dieťatku, tak vás pošlú sa zase vonku si sadnúť pred dvere. Musíte počkať, kým sa dieťatko zase otočí nejako, prevráti, zmení polohu. Za 10, 15, 20, pol hodinu to môžete skúsiť zase. Zase vám budú tými vlnami chodiť po brúšku, dieťatko sa nemusí otočiť zase dobre. Hej, takže môže sa to aj na viac krát, zažila som už aj tak, mi kamarátka hovorila, že na 4 krát. Je proste robili to video, aj tak sa nepodarilo. Asi zaplatila zbytočne, hej. Lebo nebolo proste pekné to video. Nebolo tam skoro nič vidno, hej, lebo bolo otočené opačne. Takže je to také diskutabilné, no. Akože je to super, keby to išlo takto, hej. Jednoducho, že bolo by krásne vidno všetko. No len keď to není, tak je tam trošku aj tých starostí a aj pre to dieťatko to nie je príjemné, keď toľko na ňo idú tie vlny a toľko ho vlastne, keď to tak poviem, ožarujú, alebo ako to mám povedať. Takže to je buď hoba, alebo trobno. Musíte si vybrať, či vám to stojí za to, alebo vám to za to nestojí. Lebo naozaj tam prídete aj možno na prvý krát, hej, sa to podarí a budete mať krásnu spomienku a budete šťastná jedna aj ten drobec, hej, aj manžel, rodina, všetci, keď to uvidie. Len dávajte si pozor, ženy, lebo tie, ktoré nechcete vedieť po hlavie, tak na tom 4D sone to uvidíte, hej, tak na to si dávajte pozor. No, takže 2D, 3D, 4D sono, nové vymaženosti, sú vlastne takéto vo svete vlastne tej gynekológie. No je to už na vás, ženky, že či si vyberete áno, alebo nie, no. Ja nad tým ešte veľmi uvažujem, lebo idem v polovici augusta, ako som písala v článku, na to vyšetrenie. V 3. trimestri, či sa dieťatko správne vyvíja, či tie orgány sú správne veľké a tak ďalej. A rozmýšľam, či tam ešte teda nezavolám, že či by sa dalo k tomu spraviť aj to stano, nech si nájdu čas na to. Alebo nie. No. Ešte nad tým veľmi rozmýšľam, lebo bolo by to krásne, naozaj, fakt by som to chcela. Ale na druhej strane, neviem, či chcem podstúpiť to, že to dieťatko bude toľko osvecované, alebo ako to povedať proste, aby mu nebolo zle zase a aby potom nebolo aj mne zle. Lebo predsa len cesta do Martina, cesta z Martina. No, bude to náročný deň, každopádne, takže ešte to zvažujem.
A ak áno, tak vám určite o tom potom poviem. Keď aj poviem z toho vyšetrenia, ako to dopadlo, o čo mi povedali a všetko. Takže vidíme sa zase o týždeň pri ďalšom videjku. To ešte nebudem mať všetky tieto informácie, ale budem vám rozprávať o niečom inom. Ešte teda neviem o čom, ale niečo sa určite nájde. Takže ahojte zatiaľ, ženky.